Vítajte na Malorke. Neprišiel som sa sem slniť, ale prišiel som si vyskúšať novú Kia Stinger. Bez pochyby najväčšiu a najočakávanejšiu novinku značky pre tento rok. A nie len pre tento rok, ale aj pre celú jej novodobú históriu. Doteraz tu od Kia nebolo nič s tak čistým rukopisom klasického Gran Turisma a preto sú aj očakávania veľké, aký asi trúfa. Úvod prezentácie patrí jazde na pretekárskej dráhe na tamojšom okruhu na Malorke. No tak som zvedavý, ako si Stinger poradí práve s takto náročnou úlohou. Vitajte na palube nového Stingera. Vôbec som ho predtým nešoféroval, nesedel som v ňom mimo autosalónu. A rovno ideme na okruh, samozrejme v klasickom vláčiku. Takže budú to naozaj také prvé dojmy. Ale ako cítim, že para je v tom 6-valci. Ozrejme aj zvuk. Prvýkrát som tomu trošku pridal. Aspoň toto budete mať takú drobnú sondu do toho, ako to vyzerá na prezentáciách. Čiže poď, sadni, jazdi hneď na okruhu a niečo prípadne povedz o tom aute. A páči sa mi tá jedovitosť na plynový pedál. Stále mám taký pocit, že ten Stinger si tak akože pláva a naklonením nám dá najavo, čo myslí pohybom karosérie. Mne sa to páči, ja mám rád mäkšie podvozky, ako tie tvrdé štolverky. Ale tie šesťvalce sa už dnes tak často nepočujú. Páči sa mi to vyváženie, taká nálada nechať sa pretáčať. To je tu príjemné v tom Stingeri, čiže na snehu budeme s tým jazdiť bokom, to už je teraz jasné. Fakt na tom šmiklavom asfalte, ktorý tu je, normálne cítim do kabíny, ktoré koleso zaberie. Nie je to úplný ultrašport, ale nie je to iba módna hračka. Zatiaľ som nemal možnosť vyskúšať brzdy, ale skúsime, ako sa správa tá štvorkolka. Má to taký pocit, že to ide na zadok a mám také cítenie, ako by tomu chýbala trošku svornosť na zadnom diferenciáli, že zadok predok sa tu viac menej jasne rozdistribuje. A potom čakám, že by sa to malo vzadu privrieť. Treba počítať s hmotnosťou Stingera. Ale presne tá nálada Gran Turismo tomu pristane. Toto bude dobrý pohon možno na sneh, kedy to auto sa tak nenakloní, nedojde k odľahčeniu kolies, tým pádom to možno dá taký kontinuálnejší záber, šmik. Hej, teraz to ide nedotáčavo. A dalo by sa s tým zabaviť. Taká je mierne nerozhodná tá štvorkolka, ale áno, už to tam bude. We'll be right back.
myslím, že vrchol tejto prezentácie mám hneď na úvod za sebou a je najvyšší čas sa teraz upokojiť a vyskúšať si všetky ostatné motorové verzie, keď neviem, či niečo bude mať na 6-valec, ktorý som si práve vyskúšal, ale tak najskôr si môžeme Stinger ukázať v rôznych farebných premenách, ktoré tu máme k dispozícii. Napríklad toto je taká plotová siva a myslím, že sa Stingeru veľmi hodí. Tak toto by som nazval možno višňový sorbet, ale príde mi uvádzacia farba Stingera trošku opozeraná. Videli sme to na autosalóne, v prospektoch, na videách a ja by som si ju nevybral, pretože sú tu lepšie farby. Z palety modrých farieb mi padla do oka táto a dokonca ani sa na slnku neprehrieva tak, ako višňová červená. No a toto bude zrejme najväčšia masovka. Bielý Stinger, na ktorom vyniknú tvary a klasické črty toho GT-čkového výrazu tváre. Najmä tu vidieť tú dlhánsku prednú kapotu, na ktorej sú na vrchu samozrejme falošné výduchy, vetracie otvory, ale zase nie všetko je tu len akoby na oko. Napríklad tieto ventilačné šachty pre chladenie brzd sú reálne. Rovnako aj tieto výduchy za prednými dverami. A čo je dobré v dnešnej dobe, môžete sa spoľahnúť aj na výfuk. Ten je skutočný a dokonca pri 6-valci nie je len jedna dvojitá koncovka, ale sú tu dve. Ak by ste chceli vedieť, čo zaujalo mňa z toho farebného spektra najviac, tak je to táto plotová sivá. V nej vyniknú všetky tvary, ktoré tým Petra Schreiera navrhol. Je to farba, ktorá sa bude ľahko udržiavať a možno by ste to nečakali, ale na rozdiel od brány vašej starej mamy, toto auto má metalický lak. A teda ja by som si Stinger vybral v takejto farbe. No a najvyšší čas ukázať ďalšie veci, ktoré ma zaujali. Bez povšimnutia nemôžu ostať predné Brembo brzdy, ktoré sa mi zdali na okreskách pri tom klasickom tempe, ale aj pri tej krátkej skúške na okruhu naozaj silné. A myslím, že k autu, ktoré má výkon 370 konských síl a maximálnu rýchlosť 270 km za hodinu, rovnako patria. A pokiaľ ide o obutie, tak toto je asi najlepšia voľba. Michelin Pilot Sport S. Guma od Michelinu navrhnutá presne pre tento typ Gran Turisma. V princípe ma zaujal aj samotný kľúč od vozidla. Je celkom interesantne tvarovaný. Toto je tlačidlo zamykania. Samozrejme, funguje tu aj bezkľúčový vstup. Týmto odomknete dvere, týmto odomknete a zdvihnete elektricky otvárateľné veko batožinového priestoru. Vlastne tie akoby piaté dvere, pretože je to niečo na spôsob liftbacku alebo Gran Turisma. A navyše kľúč je potiahnutý kožou a myslím, že naozaj pasuje do takej prémiovejšej triedy. Nejaké desiatky, možno i stovky kilometrov som strávil v tomto kokpite. Naozaj má ten GT-čkový charakter, to znamená akoby nízka prístrojová doska, krátka, ten uhol sklonu čelného skla zapadá presne do toho konceptu. A to naozaj veľká čestky za to, že tieto charakteristiky nejakým spôsobom nerozbila. Možno to rozbíja displej, ktorý má akoby tak, čo sa oči týka, plávajúce uloženie, ale inak je tu namontovaný pevne. Mal by som predsa k tomu možno jeden taký návrh pre auto tohto typu, kedy ten displej je ďalej a sú ľudia aj s dlhšími nohami, ktorí sedia viac vzadu, tak by sa tu hodil klasický kruhový ovládač, niečo ako iDrive od BMW, ale s kokpitom a sedadlami som vrcholne spokojný. Navyše, v najsilnejšej verzii 6-valcovej mali sedadla okrem elektricky nastaviteľnej bedrovej opierky aj nastaviteľné bočné vedenie, to znamená, že sa viete normálne tým sedadlom stisnúť. Teraz na záver tých prvých jazd je najvyšší čas zhrnúť dojmy a upratať si to v hlave. Jazdil som v podstate so všetkými dostupnými verziami, a to s benzínovým 2-litrom zadným pohonom, s 2.2 dízlom s pohonom oboch náprav a rovnako aj s najsilnejšou verziou s 370-koňovým 6-valcom, ktorý má pohon oboch náprav v tom, čo sme ho skúšali. Tešil som sa na tú 2.0T zadokolku.
nesplnila úplne moje očakávania, pretože bola stále taká húpavá, meká. No možno to bude znieť tak alibisticky, ale z toho, čo som vyskúšal, mi najviac šmakoval 6-valec, najsilnejšia verzia. Vôbec som nemal pocit, že je to motorovo nejak prepálené. Viem, že asi bude záujem o diesela štvorkolku, ale ak ísť do Stingera, ak už dať peniaze za GT-čkovú Kia, tak si to zobrať, by som povedal, v tej plnej polnej, v 6-valci. To je tak, zatiaľ sa mi to tak javí. V prvom rade vám ďakujem za to, že ste toto video dopozerali do konca a napokon vďaka vám, divákom, sme sa stali v priebehu 2 rokov najsledovanejšou internetovou automobilovou televíziou na Slovensku. Chceme sa vám poďakovať, a to nie len novým webom Garáž TV, ale aj špeciálnou ponukou, o ktorej sa dozviete podrobnosti už čoskoro. Ešte raz veľká vďaka za priazeň a tešíme sa na vás.